low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes vám chcem ukázať traktor s mulčovacím adaptérom. Je to traktor Jansen od teda nemeckej značky. Výroba samozrejme kadetade po svete, najpravdepodobnejšie v Číne, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že je to stroj, ktorý pribudol ako keby do nášho strojového parku, keď to môžem takto honosne nazvať. A momentálne druhý týždeň vlastne najviac využívam ten mulčovací adaptér, takže to je prvá ako keby nadstavba k tomu traktoru, ktorá sa využíva vlastne na kosenie, respektíve teda mulčovanie takých zarastenejších pozemkov, čiže nie také, ktoré sa kosia pravidelne, ale tento konkrétny, ktorý idem napríklad teraz robiť, kosí zákazník zhruba dvakrát do roka, čiže keď sa pozriem už zvonka, vidím tu, že tá tráva tu má niekde pomaly do 1 metra, čiže ideálne podmienky na tento stroj, takže poďme si to ukázať, ako to funguje. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain, till you're feeling all my pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain. Traktora, tak také nejaké základné údaje sú, že má 15 koní, 3 rýchlosti dopredu, 3 rýchlosti dozadu, samozrejme vývod na kardan alebo teda na PTOčko, čiže to dáva možnosti pripojenia rôzneho náradia, ako napríklad tento mulčovač, kultivátor, lištová kosačka a tak ďalej. Go, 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 go
15 koní je naozaj slušný výkon. V prípade kosenia tohto pozemku jednoznačne to bolo cítiť, lebo teda pozemok rozhodne nebol rovinatý, tak toto ešte ukážem z diaľky cez okno. Už sa mimo z nich chce vystupovať z auta, ale bolo to celkom slušne vo svahu a naozaj bez zaváhania aj metrová tráva miestami, čiže tá rezerva výkonu je tam naozaj dostatočná. Takže to bolo nejaký taký môj, že prvý dotyk alebo prvá skúsenosť s týmto dvojkolesovým traktorom. Určite sa mu budeme ešte v ďalších vlogoch venovať, keďže mám k nemu aj ďalšie nárade, ktoré budeme postupne zapájať a využívať. A v podstate sám som veľmi zvedavý, že čo tento traktor prinesie ako keby do mojej práce. Malo by to byť uľahčenie len pre porovnanie tento pozemok, ktorý som kosil aj minulý rok, klasika krovinorezom. Vtedy mi to trvalo zhruba 4 hodiny, teraz som bol... Tá vlastne traktorová časť bola hotová za necelé 2 hodinky, myslím, že hodina 45 a ďalších 20-25 minút len som krovinorezom prebehol nejaké rohy a jamy, ktoré boli príliš veľké a popri plote. Ochotne budem zdieľať skúsenosti znova aj preto, lebo môžem povedať takto na záver, že kým som sa k tomu traktoru dopracoval, tak prešlo takmer rok a pol, pretože jednak som nebol rozhodnutý, že aký typ, akú značku a tak ďalej. Nakoniec to skončilo pri dvojkolesovom práve z toho dôvodu, že nie je to síce prípad tohto pozemku, ale väčšina záhrad, ktoré už teraz chodím robiť, sú všetko záhrady, ktoré sú súčasťou rodinných domov a tie prístupy sú tam v podstate že takmer nejaký, čiže klasická bránka, ktorou prejde obyčajný fúrik, čiže šírka tohto traktoru je 60, samozrejme bez mulčovača. Ale to dáva teda možnosti tomu, aby som sa tam s tým traktorom dostal. Aspoň teraz spomeniem, že kúpili sme ho nakoniec vo firme Balatech v Čakajovciach pri Nitre, čiže rozhodne veľmi pozitívna skúsenosť a odporúčam, ak zháňate akýkoľvek stroj, čo sa týka že komunálnej, poľnohospodárskej alebo dokonca aj lesníckej techniky, určite pozrite. Za mňa teda rozhodne palec hore a odporúčam. Ďakujem teda za pozretie tohto vlogu. A vidíme sa opäť o týždeň. Želám pekný víkend. Čaute.